volám Stanislav Fekoňa a mám otázku na pána Hargaša. Ešte nedávno si v televízii hrdo kopal za Smer a s istotou si konfrontoval poslanca Progresívneho Slovenska. Prišiel za mnou ten rodinný príslušník v ten deň, že poď do Smeru, oni ti niečo vybavia. Ako brigádu, hej? Áno, brigádu. Tvoja výhovorka o brigáde je extrémne trápna. A teraz mi povedz tú rozprávku o červenej čiapočke. Stano, keď už si sa rozhodol prezliecť kabát, mal si celý rok na to, aby si vymyslel niečo uveriteľnejšie. Viac by sme ti uverili, keby si povedal, že sa ti strane páčilo nejaké dievča a preto si vstúpil do Smeru. Takto som robil aj pre nich videa dokonca, kde mi podsúvali nejaký text. Určite im dávajú pokyny tam, to nemajú na 100% z vlastnej hlavy. Dnes vyplakávaš, že ti strana diktovala, aké videá máš natáčať. V Smere pôsobím takmer rok. Žiadne príkazy neexistujú. Poviem ti tajomstvo. Videá si robím sám. Od nikoho nepotrebujem inšpiráciu. Opozícia vyrába toľko chýb, že ten materiál nestíham spracovávať. Ty si bol zjavne úplný unikát. Ibaže by opäť klameš. Stano. Ty si ale pekný kvietok. Videá máš po technickej stránke výborné. To ti uznávam. Keď ti ale pekné videjka nepriniesli vysnívanú funkciu, začal si vymýšľať blúdy. Tak zakomplexovaného chlapca som dlho nevidel.